Takže čaute, moji diváci, a vítam vás u nového videa. A nie je to síce druhý diel, ale mám tu so sebou aj môjho kamaráta, pána. Predstav sa, Filip. Dobrý deň, ja som, jak vidíte, Filenter nad mojou hlavou žltou a som veľmi rád, že som vstúpil do Jožového videa a Nemusel si hovoriť moje osobné informácie, ale hotovo. Ale nevadí. Rozprávaj ďalej. a som veľmi rád, že sme sa stretli takto v tejto hre a prečo tu musí lietať modrý kúsok dreva, ktorý vypadá jak hokej. Tak poďme začať toto video tým, že pôjdeme Ja idem autom. Teo, nerozprávaj. moju bejsku. Tak sa daj. Akože v minulom videu ste videli moju bejsku. Neviem, že či v mojom minulom videu už vyzerala takto alebo tak. Ale vyrobil som si to tento laser, tak vidíte. Tak sa nasada. Bejska. Aha, tak ja som myslel, že to je niekoho iného, pretože tie veci tu, toto ma dosť pomýlili. Akože toto je zatím Filipov obchod a vidíte, že oproti môjmu je dosť malý. Není to obchod, Jožo, je to moja dielňa, jak vidíš. Aha, Work. tak to som Tak. nevedel. A Dnes čo tá? pripravíme si tu pre vás niekoľko nových vecí a ukážeme vám, jak získať napríklad ohňostroj alebo ďalšie zaujímavé veci. Jožo vám tu môže predstaviť ohňostroj. Jožo, poď za mnou. Áno, viem, kde je Tu ohň. hore sú dvere, ktoré ma nepustia ďalej. Dobre, otvorím ti ich. Tuto máme Tuto som- krásny ohňostroj. Toto je laser, ktorý si ukážeme tiež. Toto je ohňostroj. Jožo, spust to. Vidíte? Ty, Jokso! To je dobrý výbuch, že? A viete urobiť aj takéto blbosti, Jožo, poď za mnou. OK. Kde si? No Ako? tuto, hore, v mojom dome. Aha, Ja som doma. Pár minút dozadu mi môj kamarát pomohol postaviť vec, takže pozrite sa, čo to urobí práve teraz. normálne, že pártoška. No, ale to není celé video, o čo sme sa bavili, že tu ukážeme jeden malý ohňostroj, ale ukážeme vám, jak fungujú rôzne veci, ktoré ani neviete, že existujú v Lumber Tycoone. Kto nevie, čo je toto, to je laser, ktorý keď chcete, aby vám fungoval, tak musíte Ja som sa teba urobiť toto. Vidíte, máte? Áno, A- musíte na túto kravinu kliknúť. A pozor, nech nekliknete takto a nestlačujte toto. A potom potrebujete dať toto, čo funguje takto. Pozerajte sa. Zapni to. Pero. Vidíte to? A keď ja poviem, tak to zruší signál. A jediné, čo my potrebujeme, že to urobí presný opak.
Nie, fújha. Jožo, prosím, Čo? nerob to, že môžeme to ešte celé tu zničiť. A ja to A daj. takto urobíme toto a vlastne máme signál. A Aha. pozrite, toto je dosť. No, není to ani niečo. Vlastne toto je senzor, vy upečete si drevo Áno, poďme si. Áno. a dáte to do tejto čiernej diery a ono to bude detekovať drevo, keď prejde. Urobí Čo to dá? tajný Čo dáš do tej diery? upečené drevo a to urobí signál. Môžem to skúsiť? Áno. Ale upečené drevo, Jožo. Áno, to je upečené drevo. A jediné, čo potrebujeme, vidíte, táto tu pila ide do nekonečna a my potrebujeme, aby sa zastavila. Pozrite sa, vidíte, že ide dokola ide. A ja som vstúpil niekoľko vecí, ktoré neviem ani ako fungujú, takže ich musím to zistiť. Niko. Takže prvá vec, ktorú si zoberieme je, ja neviem, jak to robíme, takže teraz to práve teraz nerobte a toto je Xorgate. Xorgate, neviem, čo to znamená. Mám to a pojeme. Ticho. Neviem. A teraz Uči o tichu, lebo To ja ro- volám. Lebo ja volám. Uči o tichu, lebo ja volám. a teraz to Ja volám. Nejdem po. nerobí nič. No, Takže budeme ospravedlňujem sa za to, že pán, ktorý mu robí zle, alebo prosím, neviem. Nie. A toto. Nemajú ticho. A proste neriešte to, že do toho rozpráva. Ja volám. OK, ale Filip, jak mám do... Teraz to robí správnu vec. Pozrite sa. Takto som to chcela, aby to fungovalo. A teraz, keď idem, tak to nefunguje. Najlepšie, čo sa dá urobiť. Asi viem, Tak. čo musíš urobiť. Skúsim to urobiť trošku inak. Asi musíš do obidvoch zastrčiť nejaký kábel. Nie. Jabara. Kto chce, aby sme natočili práve teraz, odpojili sa z tejto hry, čo moc nevidievate v Robloxe, že sa nejaký youtuber random odpojí z hry a ide na ďalšiu hru, čo som ani ja nikdy nevidel, priznávam sa, tak kto to chce, tak neviem, čo musíte urobiť. Som ti napísal. Ale Tak ako... like. Dajte like. Asi musíš ešte predĺžiť. Počkaj. Nie, počkaj, ja viem, čo mám urobiť. Nerob nič. Počkať. Nerob nič. Teraz to funguje. Vidíš, Aha. ale zle to funguje. Znova. Aha. Tak, chcete si ukázať, jak tieto tu veci kde sa dajú tieto veci kúpiť, čo práve teraz mi vôbec nefungujú, tak a možno vám ukážeme jedno veľmi dobré drevo, ktoré sa vám bude vždycky hodiť
a mohol by tento tu týpek prestať. Aha. A aby som... Jak mám inak dať do tejto veci to upečené drevo? Musí byť hrozne malé. Aha, Ale- hrozne. Práve Tak. teraz musí náš laser a Jožo. Čo? Tak chcete ukázať naše, jak kúpiť tieto sú zaujímavé veci, tak Tak čo? sledujte toto video až do konca. Kto nevie, tak tuto je tajný prístav, no není moc tajný, ale je tu prístav, ktorý, keď ste tu, musíte čakať aj 8 minút, keď loď tuto je, tam možno ju vidíte, tam je loď. Počkaj. Náklad- Škoda. Vráťme sa. Poďme radšej niečo iné robiť, než čakať tu 8 hodín na loď. Než ten typek v tej lodi sa spamätá a nech príde späť a tam. Ten limit je 5, teda najviac, jak tam môže čakať, je 5 minút. Možno niekedy sa to môže nejako skrátiť, ale najskôr, Jožo, poď sem, kúpite si túto lístok. Tuto si musíte kúpiť lístok, pretože potom by ste mohli vypadnúť z tejto lode a zomreli by ste, pretože keď sa táto loď naštartuje, tak sa potom nemôžete vyhýbať. A není to tak, že tá loď tam bude, že vy tam budete stať na mieste, ale vás to bude pomaličky posúvať dole z tejto lode. No, Tak mohol by si už vyraziť, týpek. Výraz ty, Číňan. Ako? Nevidíš ma, že máš vyraziť? Však všetci pasažieri už sú tu. A skoro nikto nevie, že sa tu dá ísť týmto. Tak choďte. Choďte, nech pôjdete. Ale radšej si sadni, pretože takže, keď vidíte, sme už na tomto ostrove, ale dávajte si pozor, keď máte trailer, pretože sa to hrozne ťažko robí s trailerom. Aha. Ísť von. Raz som skoro sa utopil v tejto vode. Tak, a už môžeš. Nie práve teraz. A sme na novom ostrove. Vidíte, máte tu nové drevo, ale nikdy sme ho nekacali. Toto je drevo, ktoré môžete nájsť pri vulkánu. Viete, ak idete ten kopec, tak tam môžete nájsť Aha, minule som na to točil video, aby ste vedeli. To bolo jeho prvé video takže vidíte, sme v Link Logic. A čo tu nakúpime vlastne? Tam. Nič tu nenakúpime my, teda. Vidíte tu veľa rôznych vecí, toto je wood checker. Aha, dáš nám vypečené drevo. Toto sú hodiny. Toto je XOR, OR a AND. A tuto máte krásne ledky, ktoré viete použiť. No, takto si robíš srandu. Ale je dobrá vec, že môžeme otvoriť dvere a ísť. Von. To platí a ináč. Toto funguje len keď ste vnútri. Ale existuje taký bug, že si oddialite kameru, kúknite sa cez to sklo a
voila, Yes. dvere. Vidíte, sme tu, ale tá postava je celkom bugnutá pod stolom. Tu nás spí tá ženská. Dobre, takže poďme von a dúfam, že tá loď už nevracia. Jože, nasadaj. Nasadaj, rýchlo. Dobre. Alebo poďme do toho labyrintu, nie? Ne, Ktorý? no, ináč. Choďte na channel Game Logics, áno. OK. Choďte na Game Logics a toto funguje každé 4 dní platí. Vidíte tu jaskyňu? Niekde tuto by mala byť. Proste choďte na channel Game Logics a vyhľadajte si, že Blue Neon Wood, či teda dajte videa, on natáča každé 4 dní návod, jak dostať Blue Wood. Je to vlastne labyrint a každé 4 dní sa mení. A ten tým každý štvrtý deň ráno, každé 4 dní ráno 1 minúta 7 sekúnd. Počkaj. Áno. No ale čaká do rána, takže to si dobre nedomyslel. Poď. Tak choď preč. A máme 1 minút 7 minút. Či 7 sekúnd. Tak rýchlo nasadaj. OK. Dúfam, že lístky máš kúpené lístky. Ne. Teda minulú jazdu som kúpil. Ďakujem ti. To sa nemohlo stať. Tak, môžeme čakať 5 minút sa dívaním neviem kde. Ale kto chce si zahrať iné hry? Neviem. Nechápem. Zahrať. Chceš sa odpojiť z tejto hry a zahrať si inú hru? Ne. Prečo? Neviem. Tak si možno zahrám Age of Empires. Zatím, čo tu budeme čakať. Počkať, ja mám ešte lepšiu vec. Akú? Čo tak, keď si zahráme? Čo? Jednoducho pripoj sa na mňa. Vážne? Áno. Vieš čo? Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like s odberom a vidíme sa u ďalšieho videa a keď dáte teda tých 50 000 lajkov na Získal som Maniacsku zdarma, tak natočím z toho druhý diel. Tak čaute.